Boli nedávno dušičky a v rámci toho bola v televízii taký dokument malý o tom, akí sú Slováci konzervatívni, napríklad čo sa týka náhrobkov, že ukazovali tam, čo ja viem, zábery z nejakých iných cintorínov v iných štátoch, že akí sú, dokonca dokážu byť aj recesisti aj v tom poslednom okamihu, že tam bol cintorín v tváre, teda náhrobok v tváre jukeboxu a v tváre fľašky a v tváre vstýčeného prostredníka. A tak, že dokážu ľudia aj takýto náhrobný kamia, že Slováci sú veľmi konzervatívni, ale čo sa mi veľmi páčilo, že ukazovali tam aj nápisy na tých hroboch a jeden sa mi strašne páčil, to bol tiež nebolo to u nás, ale bolo tam napísané v Čechách, to bolo a bolo tam napísané v preklade, teda, že nikdy na teba nezabudnem a potom, aj keď by som veľmi chcela. Taká úprimná zaspoň po smrti. Milý I když Bože, by príjmi, moc chcela. Milý Bože, príjmi moju manželku s takou ďakou, s akou ti ju ja posielam. A taký bol nápis, že vidíš a nechcela si mi veriť, že som chorý. Mne sa veľmi páčilo, keď som bol na Vohľady ešte za mojou snúbenicou a patrilo sa ísť, lebo bola neľahšie, sme aj do kostola, aj do cintorína. A lepšie, keď sme odchádzali, tak to som nevydržal, som vybuchol, lebo tam majú taký krásny veľký nápis v Nemešanoch, dovidenia. Veľmi pravdivý. Tak a čo tam má byť? Bill Homer? Istý.